modlite sa Ježiša Krista. On je vašim skutočným priateľom. On vás nikdy neopustí. Boh hovorí, že ak sa generácia, ktorá hľadá jeho tvár, skloní, bude sa modliť a odvráti sa od svojich zlých ciest, on ich vypočuje, odpustí ich vinu a uzdraví ich krajinu. Dnes vidíme, ako Boh jedná s touto krajinou. Tisícky ľudí, ktorí odpovedú na volanie evanjelia. Ľudí, ktorí sa neúnavne modlia a postia. Veríme, že aj toto smeruje našu krajinu späť k Otcovi. Naše vnútro kričí po prebudení, po premene tohto národa. Čo sa stane, keď vezmeme Božie slovo vážne? Keď sa zjednotí generácia, ktorej ide o Božie kráľovstvo, bude sa modliť a postiť. Ježiš zomrel za hriechy celého Slovenska. Budeme volať na Otca, kým v našom národe nebude ustanovená vláda jeho kráľovstva. Nechceme len ďalšie dobré stretnutie. Chceme pohnúť nebom. Chceme zmenu v oblastiach a situáciách, ktoré sú zúfalé. Božie konanie a odpoveď na naše modlitby. Pretože on môže uzdraviť túto zem. Pretože on prisľúbil, že sa to stane, keď sa jeho ľud zjednotí a bude sa modliť. Preto obráťte sa k nemu celým svojim srdcom, pôstom i plačom a nárekom. Zvolajte ľud, zasveďte zástup, zjednoťte starcov, zhromaždite maličkých. Nech príde každý, kto túži po prebudení. Nech sa Boží ľud zjednotí, aby naša modlitba pohla nebom.